Tak ja vás všetkých zdravím opäť v novom pracovnom týždni. Toto je už aj posledný pracovný týždeň v tomto mesiaci. Znova takto s prívesným vozíkom idem, pretože dnes máme až 10 paliet na to Rumunsko. No a pomaličky štartujeme. Dnes je príšerne dusno. 31 stupňov mi to tu ukazuje u nás. Horúco je dosť. Tak vyrážame. Prichádzame na nakládku. Ideme odpojiť vlečku a cúvneme si na rampu. Aj. To odpájanie, to je na tom také dosť blbé. Tak. OK, odpojení sme. No máme naložené plné autíčko, plná vlečka, môžeme vyraziť, cesta predo mnou. Bufet na Dargove máme otvorený, tak ideme niečo zjesť, som aj vyhľadol už. To už je maďarsko-rumunská hranica. Som zvedavý, aké prekvapenie ma tu čaká dnes, lebo minulý pondelok to bolo niečo strašné a pozerám, že dnes je to na tej istej úrovni. No, zasa tu načakám. Koľko robia? 4 pruhy? 1, 2, 3, ale tuto sa ešte potom jeden rozdeľuje naľavo. Tak ten istý scénar, ako to bolo minule. Jajaj. Čakačka. Ináč, dnes som tu hodinku skôr, je 18.58. Pred týždňom to bolo rovných 20.00, keď som sem došiel. Trvalo to 3/4 hodiny, tak uvidíme, koľko to bude dnes. Dnes to tu vyzerá podstatne horšie, ako to bolo pred týždňom, pretože už tu stojím 50 minút a pozrite sa ešte stále, kde som. Stále to je veľa. 20.09, tak dnes to bolo podstatne dlhšie, ale chvála Bohu, už je to za mnou. To šialenstvo a môžem pomaličky vyraziť na cestu. Utorok ráno, pozerám, že mám rampy voľné, akurát som došiel do cieľa svojej výkladky, len neviem, či sa mám postaviť na rampu alebo len takto vedľa a vyložia ma takto zo zeme. No uvidíme, idem s papiermi. Tak som sa nakoniec rozopol. Vlečku mám tam a tu stojím na rampe. Čakám na vozičkára, až príde a začne ma vykladať. Máme vyložené, nebolo tu nikoho, tak sa do mňa pustili raz, dva. A už tu došla jedna dodávka za ten čas. Toto už čaká druhá. Tak ešte, že tak idem to zapájať a pôjdeme ďalej.
Blížim sa ku cieľu svojej nakládky. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo, tak ideme odbočiť vpravo. Andrea mi vraví a... Prišli ste do vášho cieľa. A som v cieli. Tu ideme nakladať, ani neviem, tuším nejaké dve veľké palety. Pozerám, že treba sa ísť nahlásiť na vráticu. A nedvíha sa mi za rampa. Pán vrátnik ma dal takto nabok za vrátnicu, pýtal si občianku a techničák od auta. Išiel niečo zapisovať, tak musím zatiaľ čakať. Kamionov tu je dosť. Dúfam, že nebudem tu pol dňa. Joj, toto je veľmi komplikované toto. Mám ísť na váhu. Dal mi nejakú kartu. Takúto. Ani neviem, čo si mám robiť. Tak ideme sa zvážiť. No, zvážený som a vravel mi, že mám ísť na dvojku. A na dvojke stojí nejaké auto, kamión, tak idem sa zaparkovať niekde takto. Alebo nie, dám sa hen, ak je tento kamión, to bude najlepšie. A do tej dvojky asi pôjdem pešo. A sa budem musieť spýtať. Neviem, či tu aj môžem stáť na týchto pruhoch. No ale veď uvidíme. No dobre. Na štvorke hale som nakladal. Počúvajte ľudia, ja cúvnem dovnútra a on mi vraví, že mám plachtovať celý vrch. Že sa to bude nakladať z vrchu. Tak som mu to rýchlo vysvetlil, že dá sa to naložiť aj zozadu. A nakoniec sme to aj tak nakladali, pretože plachtovať celý vrch, to by sa mi moc nechcelo. A teraz hlavne v týchto horúčavách. Dobre, idem zapojiť vlečku, idem si na tú dvojku ešte pre papiere. Tak, máme naložené, máme zvážené, máme papiere, máme všetko. No a pokračujem ďalej, idem ešte na jednu nakladku. Bude to taká perlička, totižto idem ešte naložiť do centra Bukurešti, tak spravíme si ešte potom malú exkurziu po meste. Na juhu Rumunska poriadne horúco, máme 35 stupňov. 13.37, to je náš čas, na Balkáne o hodinku viac. Do cieľa mám nejakých 14 km. Priatelia, vítajte v hlavnom meste Rumunska, Bukurešti. No a začína nám malá prehliadka mesta, poďme na to. We'll be right back.
ešte na nákladke a ešte mám problém aj firmu nájsť, pretože to je v nejakej zvláštnej budove, v takom business parku. A mám nejaké druhé poschodie, ale tu je problém ešte nájsť aj vchod do tejto budovy. Tak teda pol hodinu tu budeme ešte hľadať. No poviem vám, chaos neskutočný tu na, nič sa tu nedá nájsť. Zisťoval som telefónne číslo, potom som volal tomu pánovi. Nakoniec som sa s ním nejako dobľabotal. Idem čakať do auta, tuto mám auto. Som mu vysvetlil, aké mám, že mám Renault Master biely a mám ho tu na čakať, že aj pre mňa niekto dojde. Lebo neni šanca, fakt neni šanca to tu nájsť. Tak sme sa nakoniec dopracovali k nejakému výsledku. A mám už to aj naložené a pomaličky budem vyrážať odtiaľto. Len výjsť ešte z toho priestoru, pretože tu sú tiež také spomaľovače, že človek tu ide nápravu nechať, keď tady to nepojete pomaly. Povedaní mi, že mám ísť tady to, ale moc sa mi nezdá, lebo tu vyzerá ako nejaká jednosmerka. No, vravil tady, tak ideme tady. Priatelia, momentálne prechádzam pri údajne druhej najväčšej administratívnej budove na svete. A to je Palác ľudu, alebo ináč povedané Čaučeskov palác, ktorý v 80. rokoch dal postaviť Nikolaj Čaučesku, bývalý rumunský prezident. A bol som už pri tom paláci párkrát, ale koľko razy tady to idem, stále sa je na čo pozerať, lebo je to tak obrovská budova. Ináč mám ju prejdenú celú pešo úplne okolo tento komplex a poviem vám, je to fakt niečo neskutočné. Je to tak veľké, že to až nie je normálne. Vo vnútri som nebol, nepodarilo sa mi to, pretože tam sa vraj vstupuje iba nejako skupina, alebo tak nejako, neviem, sme sa nejako nedočítali. Fajn, máme červenú. Môžem vám ho ešte ukázať takto, keď budeme stať. Toto je pohľad spredu tej budovy. A ja sa na ňu neviem vynadívať. Je tak krásna a obrovská, honosná, že je to niečo úžasné. No a okolo potom ešte takéto budovky. To sú nejaké, ja neviem, či sú to ministerstva alebo také niečo. Chodili sme tady to pešo, ale tá Bukurešť je tak obrovská, že to si človek ani nezapamätá, všetky tieto budovy a čo v nich je. No dobre, máme zelenú, ideme ďalej. Velikánske parkovisko pred Palácom ľudu na tejto strane. No a ja za touto budovou už potom odbočím doľava a budem vychádzať vonku. Ináč momentálne sa nachádzam presne v strede Bukurešti. Ešte takýto pohľad z boku. Už toho není veľmi veľa vidieť a za touto budovou potom ešte stávajú nejaký kostol, tiež velikánsky, boli sme ho pozrieť a nebude ho moc vidieť, lebo tie stromy zavádzajú. No a tak toto potom vypadá za tou budovou. Tu je ešte ten spomínaný kostol, teraz ho je krásne vidieť.
A konečne som sa prebil touto Bukurešťou. Už som na konci, vchádzam na diaľnicu. No a na chvíľočku sa s týmto mestom rozlúčime a ideme ďalej. Cestou na Slovensko mi ešte našla jednu nakladočku. Budeme mať jednu paletu, takú 300-350 kg. A v tejto firme, než tam tu budem nakladať, v tejto firme som už nebol veľmi dlho. Dúfam, že sa tu ani nič nezmenilo. Tak idem do kancelárie nahlásiť sa a potom prídem tuto do skladu, dám pánom skladníkom papiere a dúfam, že budeme nakladať. No, papiere mám na nakladanie, idem k pánom skladníkom. Vidíme, čo mi povedia, vyzerá to tak, že rampy sú voľné. Pravdepodobne ma hneď aj zoberú nakladať, tak uvidíme. Super, super. Už mi povedali, že mám pristaviť auto. Tak štartujeme, nakladáme. Tak, máme naložené, paráda. Musím si ešte pre papiere, pretože pani mi povedala, nech idem naložiť a ona mi za ten čas pripraví papiere a CMR-ku. Tak ideme tam, oni to tu majú tak troška blbé, že dosť veľká hala a nakladá sa tuto zo zadu a pre papiere sa chodí sem dopredu, ale to už pôjdem autom, toto nechám auto a odbehnem do kancelárie. Blížim sa k cieľu svojej prvej vykládky na Slovensku. V prvom rade by som chcel pozdraviť svojho jedného sledovateľa. Zdravím, Matej. On mi pred chvíľou písal, že fotil vlaky pri Piešťanoch a zazrel ma na diaľnici. Tak áno, áno, Matej, bol som to ja. Prechádzal som tadeto pred chvíľočkou. A momentálne som v Trenčíne, idem tu vyložiť niečo. Len akurát je 12 hodín 1 minúta, neviem, či náhodou nebudú mať obed. O chvíľočku to zistíme. A firma by mala byť kdesi tuto. Hej, tuto je na pravej strane. Pozerám, že robia, no. Majú tam kamión, idem sa spýtať. Musím to najprv zaparkovať niekde. Skúsime tu na. S tou vlečkou mám ja problém, pretože ja keď súvam, tak ja ju v podstate ani nevidím. No, tento kamión je naložený, povedali mi, že až on odíde, tak môžem súvnuť na jeho miesto. No paráda, mám vyložené, obed nemalý, čo je dobre pre mňa. No a teraz mám taký plán, že v Novom meste nad Váhom by som mal mať dve nákladky, ale musím ešte utekať do Poľskej Bystrice, pretože to Nové mesto mám až na 15. A v Poľskej Bystrici ešte mám jednu výkladku, tak idem najprv tam, čo sa mi veľmi nepáči, pretože musím robiť dvakrát jednu cestu, ale ináč sa to nedá. Na tejto ulici by som mal byť v cieli, len budem musieť volať pani, pretože ťažko sa oni hľadajú a nenašla mi to ani navigácia. Ona mi vravila, že mi to nenájde. Mám nejaký orientačný bod a pri tom bode, keď budem, tak im mám volať, že vraj. A je treba potom odbočiť doľava do nejakého vydlaždeného dvora. Ale ja už som na konci ulice a ten orientačný bod som tu na vôbec nevidel. Po
Zdravím, pani. Viete čo? Áno, ale neviem to nájsť. To je tá Mládežnícka, je taká krátka ulica? Momentálne som pri nejakých kamiónoch, parkovisko na kamióny, tu je po pravej ruke ho mám, ja už sa totiž to vracam späť. A predo mnou, pred sebou mám nejakú bytovku, kde, ktorá sa zatepľuje a sa prerába. No, ste dobre, ste blízko. A len teraz neviem, ako by som vás navigovala. Takto, autobusovú stanicu. Tu mám za sebou, to mám za sebou. No, tam som sa otáčal. Tam to máte za sebou, dobre. Tak vy, keď pôjdete smerom od autobusovej stanice, tak ako idete, popri tom veľkom parkovisku. Áno. Kde sú tie kamióny odstavené, tá veľká výšková budova, čo sa prerába. Áno, teraz som pri nej, no. No, tak odbočíte hneď prvá odbočka doľava, za tým ostrovčekom úzkym vlastne. Aha. Hneď ako keby ste išli popri nej, popri tom parkovisku, ako končí parkovisko, pôjdete popri ňom. Hej, rozumiem, len už som ďaleko, už som to minul, pretože už som v podstate za, ale skúsim to nejako zvrtnúť. Aké máte auto? No, mám dodávku. To mi nevydá. Dobre, ja sa musím otočiť na tej križovatke späť. Dobre, a ja idem von, akej farby? Bielý master a modrá plachta. Dobre, ja vás idem kúpať. Idem otočiť na križovatku a potom odbočiť. Dobre, za tým ostrovčekom okay. Doprava. Ďakujem. Dobre, dohodnuté, majte sa. No, pani mi to troška ináč vysvetlovala predtým, lebo mi povedala, že mám odbočiť doľava, ale z opačného smeru. A tak zasa musím niekde otočiť a odznova to hľadať. Teraz nájsť nejakú otočku. No, skúsim tu na rozbito. Aj ten problém momentálne, že ja sa neviem hoci kde zvrtnúť, pretože mám vlečku. A tá moja vlečka, ona je za tým autom veľmi úzka, ja ju vôbec nevidím, keď cúvam. To znamená, že ja necúvnem 2 metre s tou vlečkou, kvôli tomu, že ju není vidno a furt sa musím niekde otáčať, kde mám nejaký veľký priestor. Dobre, otočili sme sa a idem späť k tomu ostrovčeku. Za tým ostrovčekom odpočím doprava. Hádam, už ma tam bude čakať tá pani. Ona mi dala nejaký e-mail, orientačný bod, vraj to je nejaká firma, len tu žiadne firmy nie sú, tu sú len bytovky. A tu to nejaký pobys po pravej, po ľavej ruke, ale mi vravila, že to má byť po pravej. Dobre, tu je ten ostrovček, tu sa idem zvrknúť doprava. A som zvedavý, čo teraz. No, zase musím volať, pretože tu som už v koncoch, neviem, kam mám ísť. Áno? No, ja som sa zvrtol doprava pred tým ostrovčekom a momentálne tu mám akože také 3 rozdvojky a pred sebou mám doktor Max. Áno, poďte stále ako keby k doktorovi Maxovi, ale odbočte tak ako keby. Ono sa tá cesta. Dobre, ale pôjdem. Ale kam idem pred tým doktorom Maxom? Doľava? Poďte doľava. Doľava? Aha, už vás vidím. Čierne šaty máte na sebe? Áno. Dobre, dobre, díky. No tak toto nájsť, to je teda fakt akože bez toho, aby ma tá pani navigovala, podľa mňa beznádejné. A ešte som zvedavý, či sa tam niekde otočím s tou vlečkou. Zdravím! Dajte to tam, ako sú tie auta, tam máme sklad. Dobre. No.
Dúfam, že sa tu otočím, a keď nie, tak musím to vypojiť. No, budem to musieť vypojiť. A pravdepodobne tuto majú ten sklad. Idete vonku s autom? Áno. Idú vonku s autom, aby som im nezavadzal. Nechám to takto. Idem ich vyložiť. Nejako tie balíky. No, už som vyložený. Už som sa aj otočil. A poviem vám, túto firmu nebolo fakt možné nájsť bez toho, aby tá pani mi nevolala, nenavigovala ma. Ešte je dobré, že existujú telefónne kontakty. Ale ona ma aj na to upozorňovala, no, že nenájdem ich. Tak sa to poriešilo všetko. A idem nakladať, koľko máme momentálne. 13:36. Pol druhej. Mám o tretej. Tuším časové okna na tie dve nákladky v Novom meste, tak letíme tam. Jedno už mám naložené a 3/4 auta mi to zabralo a teraz prichádzam na tú druhú. Tu by som mal brať jednu paletu, len oni majú túto sklad jeden a potom majú ešte vedľa vo dvore a teraz neviem kam mám ísť, tak skúsime tu na. Idem sa pýtať chlapcov do tohoto skladu. A až to nebude tu, tak bude musieť ísť tam do dvora. Tak super, mám aj toto naložené, toto bola bleskovka. Som len došiel a už aj o mne vedeli, tu bola len jedna paletka, to mi rýchlo naložil. To znamená, že na dnes mám všetko, už iba tranzit do večera. Ale idem ešte tuto na svoju klasickú OMVčku a idem si tu objednať obed. Prvú výkladku mám mať na vysielači niekde a mám tam meno firmy a že vysielač, tak teraz neviem, či tá firma niečo bude na tom vysielači montovať alebo na tom vysielači sídli, ale pozerám, že tu sa stáva nejaký nový priemyselný park a či náhodou tá firma nebude niekde v týchto halách robiť niečo. Mám tu pre nich tu jednu paletku. A problém je v tom, že nemám ani telefónny kontakt. Tak budem sa musieť tuto niekde pýtať chlapov. Tu som už na poslednej výkladke. Všetky obidve výkladky prebehli hladko. Tu prvú som nakoniec našiel. A tuto taký malý areálik a sa chodí až sem dozadu. Tu bude rampa. Tu budeme vykladať ten tovar, ktorý mám na vlečke. Pravdepodobne budem musieť vypnúť tú vlečku. Alebo tam cúvnem a tu sa to potom vykladá ručne. Je tu nejaká dodávka, tak budem musieť počkať. No máme vyložené posledné. A som tu aj čakal, pretože akurát mali obed a toľko čo som ja došiel, oni odišli na obed. Tak musel som pol hodinu čakať. No a teraz je plán ďalší taký, že idem ešte nakladať. Budeme mať malú zmenu na budúci týždeň, pretože na to svoje klasické Rumunsko si nepôjdem ja, ale pôjde naše druhé auto. Ja budem mať trošku inú prepravu, ktorú idem teraz naložiť. Toto naložíme, tam bude nejakých 10 paliet. No a s tým potom pôjdem domov a v nedeľu asi pravdepodobne sa vyrazí. Hotovo, naložené takto plné auto až po koniec a už iba idem zaplachtovať. Tak z tohto týždňa všetko mám ponakladané, idem domov odstaviť na víkend. Keď sa videjko páčilo, dajte like, prihláste sa nám na odber. Zajtra máme jednu tepovačku, kompletku interiéru Passata. To sa bude robiť, ale o tom bude už ďalšie videjko. No a učím sa zatiaľ s vami. Majte sa pekne, ahoj.